Rest zapína Minecraft, scenár vymyslený. Musel by byť zázrak, aby bol dohraný. Dedina chleby má, rozjebe hneď golema. Irony Pikexa šprintuje do pekla. Restinko, prosím, nedojeb ten rán. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Restinko, prosím, nedojeb ten rán. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Lava sem, voda tam, 5 minút speedrunu. Všetko ide tak, jak má, podľa scenáru. Bastion Fortressa, pekne vedľa seba. Prisahám, tento run dojebať sa nedá. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Restinko pozera do dola na stolík. Stopuje Minecraftík, listuje scenárik. 12. minúta, perly blazy, idem. No teraz akože Piglina priebem. Piglin mu vratil hneď, rozbehli sa prasce. Vidíme Restinka robiť v hlave tance. Bucha fest po stole, tvrdý ako vajce. Väčšieho kokota nenájdeš bez šance. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Všetko pekne podľa scenárika, vyhovorím sa na to, že som omylom chytil do ruky plyšovú myš od diváka a ne od počítača. A na tú od počítača som omylom buchol kolenom, preto som zomrel, čo tu máme ďalej. Aha, nový run, utopiť sa pri stavaní portálu. OK. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám ban. Restinko, prosím, nedojeb ten run. Prodávam varhany, do piči už mám